Cez vianočné sviatky bývala na dedinách tradícia, že ľudia chodili na tradičné divadelné hry. Divadelný súbor Atak 9 z Dovalova sa pokúša na túto tradíciu úspešne nadviazať. Po úspešnej premiére divadelnej hry Ferka Urbánka Rozmarín v Dovalove Atak 9 prijal pozvanie aj do Liptovského Petra, kde toto divadelné predstavenie odohrali aj pred zrakmi odbornej poroty. Snívalo sa mi, že prišiel hrozný vietor, dvere zo všetkých strán vychytilo, môj Rozmarín na márne kúsky rozdrvilo. A čo sa ťa tak nahnevalo, že som ťa pekne poprosila, aby si Janika odhovorila? Prečo ste si vybrali práve túto hru? Táto hra ma oslovila v roku 2012 na Vianoce, kedy ju dávala Slovenská televízia. A môj muž, keďže je fanúšikom divadelného súboru, tak navrhol, že prečo aj my nehráme takéto ľudové hry. Takže vlastne na želanie môjho manžela sme hrali ľudovú hru Rozmarín tento rok. Hami sa hami, tak táto zgyda, tak to hlíde. A čo vás do toho, čo my robíme? Čo sa máte, čo nás tady? Som nesmierne rada, že dnes večer som mohla vzhliadnuť toto predstavenie Rozmarín Ferka Urbánka v podaní mladých ochotníkov z divadelného súboru Atak 9 z Dovalova. Prekvapilo ma, že takíto mladí ľudia si samozrejme zoberú klasiku, ale že svojským prístupom a veľmi dobrým ju tak spracovali, že stojí povedať slovo uznania, že veľmi pekne ďakujem nielen za umelecký zážitok, ale aj za tú ochotu, vôľu a to, čo v tom srdiečku majú, a to je vlastne určitým spôsobom láska a radosť z hrania na doskách, ktoré znamenajú svet. Varím niekto od náša? Ako sa vám páčilo dnešné vystúpenie? Ja som spokojná s nimi ako vždy, lebo vždy sú skvelí, vždy dajú to najviac zo seba, čo môžu, a sú krásne. Počuješ ma? Hacia sa vás hrni! Čo robíte? A aký je váš názor na toto vystúpenie? No bolo by, myslím, predčasné hovoriť o tom, aký je názor, pretože vlastne je to prvé súťažné predstavenie v rámci toho ročnej prehliadky Belopotockého Mikuláš, ktorá sa vlastne po dlhých rokoch stáva, by som povedal, krajskou prehliadkou Ochotnického divadla. Ale bolo to veľmi nesmierne milé a sympatické predstavenie, potešiteľné, že taký kolektív sviežých mladých ľudí nám to umenie na týchto doskách, ktoré znamenajú svet, dneska večer predviedol. Podľa reakcie odbornej poroty a publika, zdá sa, že táto repríza sa vydarila. Pre televíziu Liptovský Hrádok Ivona Harčarová.